Vážení poslanci, vážené poslankyne, vážené poslankovo, vážení občania. Vítam vám na dnešnom zastupiteľstve číslo 8. Počet prítomných poslancov je 7. Ospravedlňujú sa poslanec Peter Vlk a magistra Lukica Uhrová. Čiže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Za zapisovateľku určujem Martinu Sikorovú. Číslo 2 schválenie programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja obce Borský Svätý Jozef na roky 2023 až 2030. Po číslo 3 pridelenie obecného nájomného bytu. Po číslo 4 schválenie zmluvy o nájme bytových priestorov pre Slovak Telekom a akciová spoločnosť. Po číslo 5 pošta pre žiadosť o vyjadrenie investičného zámeru spoločnosti Zuzka Peserov. Po číslo 6 záver. Dávam hlasovať, kto je za tento program. Všetci poslanci boli za, nikto sa nezmenil, nikto nebol proti. Program bol schválený, chce nikto doplniť program? Poslanci. Všetecky. Žiadam doplniť program do programu o správu ukončenia kontroly elektrickej prípojky na pozemkoch vo vlastníctve obce. Jedná sa o parcely 17915, 17917 a 17868. Dobre, túto správu by sme doplnili za to číslo 5. To je za toto, aby bola táto správa prerokovaná na dnešnom obecnom zastupiteľstve. Členom návrhovej komisie navrhujem inžiniera Olivera Hronkoviča a poslanca Rastislava Štvrteckého, kto je za tento návrh. Prosím hlasovať. Ďakujem, že chcem hlasovať za, aby sa nevedal, nebolo proti. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslancov Milana Černáka a poslankyňu Petru Smolárovú. Dám hlasovať obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jozef schváluje za overovateľov zápisnice poslanca Milana Černáka a Petru Smolárovú za tento návrh. Všetci poslanci boli za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Milan Černák sa zdržal. Pristupujem k bodu číslo 2, to je schválenie programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja obce Borský Svätý Jozef na roky 2023 až 2030. Ja vám bol zaslaný v finálnej podobe pracovníčku obecného úradu. Chce sa ešte niekto spýtať v tom, neviem čo, poslancov. Poslanec Černák. Ja by som sa vás spýtal, že vlastne sme dostali pred 2 hodinami finálnu fázu plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja a vlastne tam som sa dozvedel, že 11 prípadov predpomínam bolo, 4 boli akceptované a vlastne, že musím konštatovať, že tie 4 pokryté môj pripomienok nebol konštatovaný z pôvodu, že nemajú finančné kryté. Takže ja sa domnievam, že vlastne všetko, čo tam je napísané, tak nemá finančné kryté tiež, takže si myslím, že táto odpoveď nie je na mieste. Lebo nemá finančné kryté ani čišičko, to by bolo, nemáme 2,5 milióna, nemáme 50 tisíc na poštu, nemáme na detské hryska, nemáme v podstate peniaze na nič, takže nevidel som žiadny problém, aby sa tam dáva napríklad tá cyklotrasa pod dolinným smerom po rámky Sekúzke z hľadiska bezpečnosti od minulosti cestnej premávky, keďže je to rizikový priestor. Potom som tam dával multifunkčné ihrisko, priestor školy, ďalej aj tenisové kurty tam mohli kľudne byť, aj to hokejbalové ihrisko, to neprestúvanie. A potom ďalej ešte by som ten model dopovedal, že nepochopím, že vlastne je písané v tom pláne hospodárskeho sociálneho rozvoja, že sa podielali poslanci, ale
poslanci sa vlastne nemohli ani podiať, lebo neboli vyzvaní, boli vyzvaní až rozhlasom som sa dozvedel vlastne, že to isté, takú istú možnosť, ako mali všetci občania obce, takú istú možnosť dostali aj poslanci pripomienkovať. Takže ja som bohužiaľ teda neviem, čo ostatní poslanci, ale vyjadrujem sa sám za seba. Že v pekej tvorbe som nebol teda, aj keď to tam je uvidené, že v pekej tvorbe boli poslanci, zamestnanci obecnej úrady. A prakticky to asi pracovala tá firma Kevin. Jasne stanovené pravidlá, tie pravidlá boli zrejme pre každého, takže každý sa mu vyjadril, že ty si sa vyjadril. To finančné krytie nebolo myslené, že sú na to peniaze, ale že nebolo tam stanovený, že rozpočet, že koľko to môže stať financie. Ale hoci kedy sa tie pripomienky môžu doplniť, není problém s tým, keď sa poslanci dohodnete, že sa chce nejaká vec realizovať, niekedy dá sa tento plán doplniť, že je to v podstate otvorený dokument. Ale ďakujem, takže dúfam, že sa tam tie veci, čo by tam mali byť, napríklad historického hľadiska vedľa našim katastrom na Jankárova cesta, by to tam to nemohlo udelať to meredia. A určite neskončila v obci, ale pokračovala ďalej sa do našej štú. Ďakujem za odpoveď. Hej, ja s tým súhlasím takisto, keď sa to overí z viacerých zdrojov, tak sa to tam potom kľudne môže doplniť. Dobre, chce ešte niekto? Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jozef schváluje program hospodárskeho rozvoja sociálneho rozvoja obce Borský Svätý Jozef na roky 2023 až 2030. Kto je za toto zmenu uznesenia? Poprosím hlasovať. 7 poslancov bolo za nikto nebol proti, nikto sa nedržal. Ďakujem, takže uznesenie bolo schválené. Teraz pristúpime k bodu číslo 3, a to je pridelenie obecného nájomného bytu. Tento nájomný byt, alebo toto pridelenie bolo prerokované na pracovnom stretnutí poslancov. Takisto aj komisia zdravotná a sociálna to prerokovala a navrhla vo izbový nájomný byt prideliť Simone Kúštakovej bytom Josefu. Chce sa niekto z poslancov pýtať tam? Obecné zastupiteľstvo v obci Borský Svätý Jozef schváluje pridelenie dvojizbového nájomného obecného bytu číslo B14 na druhom nadzemnom podlaží v bytovom dome súpisne číslo 790 v Borskom Svätom Jure žiadateľovi Simony Kúštekovej bytom sekule číslo 685, ktoré je za znenie tohto uznesenia. Prosím hlasovať. Všetci poslanci hlasovali za, ktorý bol proti, nikto sa nedržal. Uznesenie bolo schválené. Pristúpime k bodu číslo 4 a to je schválenie zmluvy o najmenej bytových priestorov pre Slovak Telekom akciová spoločnosť. Táto zmluva bola takisto prerokovaná na pracovnom stretnutí poslancov. Dostali ste to aj do mňa, musíte sa niekto spýtať na túto zmluvu ešte. Ja neviem, tam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v obci Borský Svätý Jozef schváluje prenájom nebytových priestorov nachádzajúcich sa v lokalite, ktoré je vo vlastníctve obce Borský Svätý Jozef, nachádzajúci sa na pozemku KNC parcelné číslo 256/1 katastrálneho územia Borský Svätý Jozef, okres Senica, súpisné číslo 126 zapísané na liste vlastníctva číslo 1493, ďalej len budova žiadateľových Slovak Telekom akciová spoločnosť Bajkalská 28, Bratislava, jedná sa o priestory na prvom nadzornom podlaží budovy, a to miestnosť číslo 1 o výmere 4,28 m štvorcového, a to miestnosť číslo 2 o výmere 6,66 m štvorcového a miestnosť číslo 3 o výmere 8,0 m štvorcového spolu o výmere 18,94 m štvorcového. Cena nájmu je 20 eur za m štvorcový, celková suma nájmu je 370,80 eur po dobu jedného roka. Prenajímateľ ponecháva nájomcovi na dočasné užívanie nebytové priestory za účelom umiestnenia a prevádzky telekomunikačnej technológie. To je za zmenie tohto uznesenia, prosím vás. 7 poslancov bolo za, nikto sa nedržal, nikto nebol proti.
si sa ešte poslanci teda nebavili, ako ešte len je jasné, že či to tie inštitúcie schvália a v akom rozsahu. Až potom sa o tom budeme baviť. Dobre, takže dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v obci Borský Svätý Jur nemá námietky k investičnému zámeru priateľa, aký zostal spoločnosť s ručením obmedzeným na Budúrska 49.E. Vybudovať na parcelách registrace parcelné číslo 13838/1 a parcela 13896/1 a parcela číslo 13839 v katastrálnom území Borský Svätý Jur okolo Tajnickú odkrave trafostanicu trasy BN a NM s predpokladaným výkonom výroby zelené elektrické energie v objeme 3 až 4 MW. To je za návrh tohto uznesenia. Poslancov, zdržal sa niekto? Jedna poslankyňa sa zdržala. Uznesenie bolo schválené. Ďalší bod číslo 6 je správa o kontrole s pohľadom zakúpania kábu v katastri Cuborský Svetý na Tomkoch. Poprosím teda kontrole o cenách oznámení poslancov. Tak k veci uvediem, že obecné zastupiteľstvo na podnet poslanca pána Čermáka schválilo kontrolu na nakladanie s majetkom obce vo veci zriadenia elektrickej prípojky stavebníkom pánom Rotom na pozemkoch 17915, 17917 a 17868. Popri tom preverovaní sa zistilo, že sú tam celkovo zriadené 3 elektrické prípojky a boli preverené teda náležite všetky 3 a ďalšou časťou kontroly bolo sa zaoberané a zistené, že do telesa cesty na tých tomkoch bol zakúpaný stavebný odpad. Takže teraz v tej prvej časti po vykonanom tom preverovaní zriadenie elektrickej prípojky na pozemkoch 17915, 17917, 17868, ktoré sú v vlastníctve obce, bola zameraná na zistenie objektívneho stavu a jeho súlad s právnymi normami, všeobecne záväznými nariadeniami a internými predpismi. Bolo zistené porušenie viacerých ustanovení zákonov, predpisov interných noriem, z čoho vyplýva, že boli zistené nedostatky a preto bol vypracovaný návrh správy z kontroly. K protiprávnemu konaniu starostu obce Nogera Smolára a bývalej starostky obce Nogera Kratochvíľovej došlo na základe toho, že nepostupovali v súlade so zásadou zákonnosti, nakoľko neuplatnili zásadu objektívnej pravdy, ktorá vyjadruje požiadavku, aby si úplne a presne zistili skutočný stav a zaobstarali si potrebné podklady pre rozhodnutie a nerozhodli v súlade so zákonmi a ostatnými právnymi predpismi na základe spoľahlivo zisteného stavu veci a rozhodovali o nakladaní majetku obce bez súhlasu obecného zastupiteľstva ako vrcholného kolektívneho orgánu miestnej samosprávy, ktorý rozhoduje o základných otázkach života obce a tiež uvedeným konaním zaťažili majetok obce lesným bremenom v prospech iného, navyše bez primeranej náhrady, čo má vplyv aj na hospodárenie obce. Taktiež v súvislosti s tým je nepochopiteľné, ako mohla Západoslovenská distribučná realizovať 3 elektrické prípojky rozvádzače na parcele 17917, ktoré je majetkom obce, keď podľa ustanovenia paragrafu 39 odstavec 10 zákona 251 z roku 2012 zbierky zákonov o energetike sa vyžaduje, aby v prípade, kedy žiadateľ o zriadenie odberného elektrického zariadenia alebo elektrické prípojky nie je vlastníkom nehnuteľnosti, na ktorej má byť odberné elektrické zariadenie alebo elektrická prípojka zriadená, je povinný požiadať vlastníka nehnuteľnosti o súhlas so zriadením odberného elektrického zariadenia alebo elektrickej prípojky. Taktiež v
zmysle ustanovenia paragrafu 58 odstavec 2 zákona 50 z roku 76 zbierky, to je stavebný zákon, jednoznačne vyplýva, že stavebník musí v stavebnom konaní preukázať, že je vlastníkom pozemku alebo že má k pozemku iné právo. A toho oprávnenia zriadiť na danom pozemku požadovanú stavbu. V danom prípade je vlastníkom pozemku parcela číslo 17917 obec Borský Svätý Jur, ale tá nevydala oprávnenie orgánom obce, čo je obecné zastupiteľstvo Borský Svätý Jur, súhlas na nakladanie s majetkom obce pozemkami a zriadiť na nich vecné bremeno. Odberné elektrické zariadenie alebo elektrické prípojky. Vyššie uvedeným konaním magistra Smolára a magistra Kratofílovej bolo zistené konanie v rozpore s ustanovením paragrafu 11 odstavec 4 zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení, ako aj s ustanovením článku 2 odstavec 1 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Borský Svätý Jur, ktorých je definované, že táto oblasť rozhodovania patrí do kompetencie obecného zastupiteľstva ako dôležitý úkon týkajúci sa majetku obce, čo zriadenie vecného bremena jednoznačne je. A teda v zmysle ustanovenia paragrafu 9 odstavec 2 zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obci vyžaduje schválenie obecným zastupiteľstvom trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov. Treba zdôrazniť, starosta ani stavebný úrad nie je vlastníkom pozemkov, teda neboli oprávnení vo veci rozhodnúť bez predchádzajúceho súhlasu obecného zastupiteľstva. Potom rozoberám to právne postavenie podľa občianskeho zákonníka a rozdiel medzi obcov, nie je tak podstatné. Ďalej zistené a uvedené skutočnosti svedčiace o tom, že magister Smolár a Huber Kratofílová konali v rozpore s vyššie uvedenými ustanoveniami zákonov, opieram aj o rozsudok Najvyššieho súdu Slovenskej republiky spisová značka 8SŽO 71/2008 zo dňa 16.6.2008, v ktorom súd jasne sformuloval požiadavku, že zaťaženie majetku obce vecným bremenom je nepochybne nakladanie s majetkovými právami a preto je potrebné, aby takýto úkon bol schválený obecným zastupiteľstvom ako vrcholným kolektívnym orgánom miestnej samosprávy, ktoré rozhoduje o základných otázkach života obce. Z uvedeného rozsudku vychádza aj usmernenie Úradu geodézie, kartografie a katastra Slovenskej republiky číslo LO vnúčka 1153/2012 od dňa 3.2.2012 adresované všetkým správam katastra Slovenskej republiky, v súčasnosti katastrálne odbory okresných úradov, kde v článku 5 odstavec 1 sa uvádza, že zmluvy o vecnom bremene sú nakladanie s majetkovými právami obce a je preto potrebné, aby takýto úkon bol schválený obecným zastupiteľstvom. Na základe toho je jednoznačný záver, že stavebný úrad, ako aj starosta, musia mať riadenie vecného bremena schválené obecným zastupiteľstvom ešte pred momentom schvaľovania žiadosti stavebníkov a akéhokoľvek nakladania vlastníka siete s pozemkom obce, čo teda vyžaduje predložiť obecnému zastupiteľstvu žiadosť, návrh na uzatvorenie zmluvy o schválení vecného bremena aj s rozsahom vecného bremena, ako aj návrh zmluvy o odmene za to, že obec strpí uloženie inžinierských sietí na svojich pozemkoch. Teda až do doby minimálne schválenia vecného bremena obecným zastupiteľstvom stavebník nemôže začať výkopové práce. Vzhľadom na zistené a uvedené skutočnosti je preukázané, že ani jeden zo stavebníkov nemal a nemá oprávneným orgánom obce, čo je obecné zastupiteľstvo Borský Svätý Jur, odsúhlasené nakladanie s majetkom obce a vecné bremeno na pozemky obce parcelové číslo 17915, 17917 a 17868, no i napriek tomu už majú elektrické prípojky zriadené a inžinierské siete, pomočka elektrické káble uložené v pozemku obce. Vyhodnotením všetkých predložených dokladov a podkladov je odvolený záver, že starosta obce Borský Svätý Jur, Huber Smolár, ako aj bývalá starostka obce Huber Kratofílová, konali v rozpore s platnou legislatívou, nakoľko sami rozhodovali o nakladaní s majetkom obce a povolili zriadenie elektrických prípojov a realizáciu inžinierských sietí na uvedených pozemkoch, čím ich zaťažili vecným bremenom v prospech iného, bez súhlasu oprávneného orgánu obce a to obecného zastupiteľstva. Zriadením vecného bremena došlo čiastočne aj k znehodnoteniu uvedených pozemkov, nakoľko vecné bremeno obmedzuje vlastníka nehnuteľnosti, tak, že je povinný niečo trpieť, niečo sa zdržať alebo niečo konať.
Navyše starosta Novera Smolára, ako aj bývalá starostka Novera Kratopílova, rozhodli aj o tom, že stavebníci, pán Rod, Kratopíl a Rezniček a Rezničková užívajú majetok obce bezodplatne, nakoľko s nimi nebola uzavretá ani zmluva o obmene za to, že obec trpí uložený inžinierský sieti elektrické prípojky na svojich pozemkoch a v zmysle platnej legislatíve. Presne toto obmedzenie užívaní, vecné premeno, je kompenzované náhradou a jeho výšku určuje svojim rozhodnutím obecné zastupiteľstvo. Výška náhrady za vecné premeno je vo všeobecnosti odvodená ako cena za meter štvorcový dotknutej plochy. Jej rozloh určí geometrický plán vypracovaný autorizovaným geodetom. Výška navrhovanej náhrady za 1 meter štvorcový by mala reflektovať na aktuálny vývoj cien na trhu s nehnuteľnosťami. Vzhľadom k uvedenému, konaním starostu Ludmila Smolára bola spôsobená obci škoda minimálne vo výške 6578,67 eur. Vychádzajúce z minimálne stanovenej ceny podľa znaleckého posudku tvoriaceho prílohu BZN číslo 1/2002 o určení ceny za prenájom a predaj pozemkov a postup pri prevode pozemkov vo vlastníctve obce v zmysle ustanovenia paragrafu 8 odstavec 1, kde bola prepočtu použitá suma za stavebné pozemky úzke pásy nescelené bez inžinierských sietí vo výške 28,78 eur za meter štvorcový. Teda tá najnižšia suma pre predaj a prenájom iných pozemkov, ktoré však podľa rozhodnutia obecného zastupiteľstva môže byť aj vyššia, nakoľko VZN určuje len minimálnu sumu pre predaj a prenájom nehnuteľného majetku obce. Konanie bývalej starostky MGR Kratofile bola spôsobená obci škoda minimálne vo výške 2664,16 eur, ktorá však podľa rozhodnutia obecného zastupiteľstva môže byť aj vyššia, nakoľko VZN určuje len minimálnu sumu pre predaj a prenájom nehnuteľného majetku obce. Pre počtu bol použitý rovnaký postup ako u starostov obce MGR Smolára. Konaním oboch bola obci spôsobená celková škoda minimálne vo výške 9242,83 eur. Teraz k tej druhej veci. Konaním neznámej osoby osôb zakopanie stavebného odpadu do telesa cesty parcelové číslo 17868 v časti obce Tonky katastrálne územie Borský Svätý Jur. Došlo ku konaniu v rozpore s ustanoveniami paragrafu 12 odstavec 1 odstavec 2 písmena A a C odstavec 3 odstavec 6 a paragraf 13 písmena A a B zákona o odpadoch číslo 79 z roku 2015, kde sa hovorí o zákaze uložiť alebo ponechať odpad na inom mieste ako na mieste na tom určenom v súlade so zákonom. Zneškodniť odpad alebo zhodnotiť odpad inak ako v súlade so zákonom o odpadoch. Porušené bolo aj VZN číslo 3 2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Borský Svätý Jur, kde v tretej časti bod 2 odsek 2 drobný stavebný odpad sa uvádza, že sa odovzdáva na zbiernom mieste obci a to za poplatok. Pokonané bolo v rozpore aj s VZN číslo 2020 o miesto poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, nakoľko v paragraf 5 odstavec 2 je stanovená sadzba poplatok za kilogram drobného stavebného odpadu vo výške 0,03 eur za kilogram. Čiže tam bolo pri tom stavebnom odpade, keby ho neznáma osoba odviezla do spätného dvora, musela by zaplatiť za to 1482,30 eur. Takže toľko tým zisteniam a ukončenej správe. Ďakujem. Ďakujem. Kontrolovali za prečítanú správu. Chce sa niekto vyjadriť v tej správe? Obecné zastupiteľstvo obci Borský Svätý Jur bere na vedomie správu z vykonanej kontroly nakladania s majetkom obce vo veci zriadenia elektrickej prípojky na pozemku parcelných čísel 17915, 17917 a 17868, ktoré sú vo vlastníctve obce na Masove, ktoré je zase niekto uznesenia.
Aj dve sú z minulého roku a jedno je z tohto roku. O ktorých vieme. Zákonom z rozvoja obce, ktoré je platné v zákone od 1. novembra 2019 napríklad.
kontrolor, nie poslanec. Tak prečo mi kladete tie otázky? Ako, to si robíte vyslovene len PR. To si robíte PR. Na jednej strane chcete účelovo hospodariť a na druhej strane na, zabierate, aby občania ono neplatili. Ale robíte. Prístup musí byť rovnaký. Je potom na rozhodnutí, tak jak som vám teraz vysvetlil, že v niektorých prípadoch je možné od toho upustiť, keď to bude tvoriť 0,05, je to bezprecedentné, aby sa s tým pracovník zapodieval, lebo časová hodina jeho na výkon toho bude rozhodne drahšia. Ja si osobne nemyslím, že vlastne počal by sme mali spoplatňovať vtedy, áno. Ja viem, že k tomu sme aj pracovné stretnutie a tam sa o tom môžete rozdiskutovať. Na pracovnom stretnutí diskutujeme o niečom a na obecnom zastupiteľstve potom hovoríme o niečom inom. Čo je na vás? Jednoznačne, keď tento mesiac, ešte to vám hovorím, že tento mesiac prišli vyššie podielové dane, jak mali byť. A to som na to upozorňoval už v správe rozpočtu. Ja ešte v decembri som na to upozorňoval. No a už je to tu, že už dostávame menej. A potom z čoho chcete, aby tá obec finančne vykryla tie svoje náklady? No, však ja som to tiež písal do tej správy, že to tak bude. A potom odkiaľ chcete zobrať peniaze, keď sa preto ten zákon na to pamätá, na to nakladanie s majetkom, aby sa hospodárilo a za úkony, to je jedno, či je vlastný alebo nevlastný obyvateľ obce alebo ako. Ale keď je to stanovené, že je to treba spoplatniť, tak to je treba spoplatniť a potom už je na rozhodnutí, no pustíte 10 tisíc, však to bude vaša maslo na hlavu. Ne, ne, ne. Ďakujem za pozornosť.